Slovensko je podľa prieskumov krajina s najpesimistickejším obyvateľstvom v Európskej únii. Väčšina z nás sa ráno prebúdza s presvedčením, že to s nami ide dolu vodou. Každý deň, týždeň, mesiac. 365 dní v roku. Ako to zmeniť? V 365 banke sme si nemohli nevšimnúť, že tento rok je špeciálny. Má deň navyše, alebo aj deň k dobru. Presne tak. Deň k dobru. A tak sme práve 29. februára odštartovali kampaň s cieľom ukázať, že to s nami ešte predsa len nie je také zlé. Ako prvá veľká značka na Slovensku sme využili populárny instagramový formát templates a vyzvali fanúšikov na sociálnych sieťach, aby do našej šablóny zdieľali, čo dobré počas dňa k dobru urobili. Venčili sa útulkáči, darovala krv, upratovalo okolie či kupovali kvety pre najbližších. Aby sme na kampaň upozornili ešte viac, z 365 banky sa na 24 hodín stala 366 banka. Deň k dobru sme pridali do nášho loga na sociálnych sieťach, na webe, aj v App Store a Google Play. Do akcie sme zapojili aj našich zamestnancov a dali im na 29. februára deň voľna, ktorý mohli využiť na dobro. Ako to dopadlo? Viac než dobré. Do dobrovoľníckeho programu sa v prvých 5 mesiacoch od kampane zapojilo takmer 2-krát toľko zamestnancov ako počas celého minulého roka. A tak sa aj vďaka kampani 366 banky stal zo dňa, ktorý bol navyše, deň k dobru.